Ahojte, dneska si ukážeme a vysvetlíme pointere. Je to dôležitá súčasť jazyka C, tak poďme na to. Čo je vlastne pointer? Pointere sú premenné, ktoré v sebe držia nejakú adresu inej premennej. Používajú sa na to, že ak chceme pracovať vo funkcii priamo s premennou a nie iba s jej hodnotou, ak chceme implementovať nejaké tie zložitejšie dátové štruktúry, čo sa budete učiť neskôr, ako napríklad linked list, stromy, kľúčka, stacky a tak ďalej, alebo ak chceme z funkcií vrátiť viacero hodnôt. Poďme si najskôr teda niečo napísať. A urobíme si tu takúto nejakú malú premennú, integerovú, napríklad int age sa rovná 30 a potom si ju teda vypíšeme. Týmto klasickým %d vypisujeme dekadickú hodnotu premennej age. Vypísať, kompilátor, vzal sa nám 30. Ako teda vypíšeme adresu tejto premene, že kde je vlastne tá premenná uložená? A výpis je plne rovnaký, akurát nepoužijeme %d, ale %p, ktorý sa používa priamo pre tie adresy. A pri tom age napíšeme takéto end, alebo inak povedané ampersand. Môžeme si to spustiť. Teraz vidíte, že táto adresa vyzerá takto. A samozrejme, môžete tam dať aj to dčko, ale potom vám to nevypíše takým pekným hexadecimálnym číslom, ako sú adresy, ale nejakým úplne klasickým dekadickým daním toho čísla. Takže my budeme pre tie pointere používať %p. Všimnite si, že to miesto v tej adrese sa mení. A môžeme si to nakresliť, čo sa tam vlastne deje. A toto bude teda naša pamäť, náš stack, a my si tu vytvoríme nejakú našu premenu. Takže takto. Premena sa volá age. A ona má hodnotu napríklad takú rúžovou. Ona má hodnotu 30. To je vlastne uložené v tej premene. A tá adresa tej premennej, to je vlastne toto číslo. A tá adresa musím to spraviť tlačítko. A tá adresa, že kde je vlastne toto umiestnené, vlastne toto naše číslo. No ale my keď pustíme ten program znova, tak čo sa stane je to, že keďže pracujeme v Random Access Memory, je, že sa nám to vytvorí na inej adrese. Čiže už táto adresa je vlastne prázdna. Keď to spustíme znova, tak sa to vytvorí. Keď sa spustíme znova, tak sa to vytvorí. Hej? Takže takto nejako to vlastne je. A môžeme si to pozrieť aj v runtime, takže teraz vidíte, že adresa je 0x7 FFE blablabla. Spustíme a je to veľmi podobné. A zase FFE, FB009 a nová FFF a tak ďalej. Viní sa to pri každom jednom. Takže zatiaľ si toto odstránime. Napíšem tam potom adresu, že keď budeme priamo pracovať s pointerami, aby ste vedeli, čo sa jedná. No dobre, takže vieme, ako sa dostaneme k hodnote, vieme, ako sa dostaneme k adrese, na ktorej je tá hodnota uložená. Tak môžeme začať s tými pointerami. Vytvoríme si teda pointer, takýto. Bude to pointer .age a bude smerovať na nulu. Hej, táto šípočka, ktorá je tuto, nebude smerovať na adresu priamo, ale bude smerovať vlastne na nulu, čiže nikde. Je to safety precaution. Pointer deklarujeme s touto hviezdičkou. Keď to je pointer na integer, tak potrebujete napísať int hviezdička. Keď to je pointer na char, tak napíšete char hviezdička. Ono, aj keď pointer vždycky drží iba adresu, je veľmi dôležité, že aby ste napísali, že akého je typu, lebo keď sa potom pointere posúvajú, tak sa pri rôznych premenných posúvajú o inú veľkosť. Takže zoberte si, že toto je nejaká tá naša pamäť. Napríklad takto. A keď si vytvoríte charakterovú premenu, tak ona je iba takto veľká. Tak toto bude naša charakterová premena.
Keď pointer ukazuje na ten charakter a vy urobíte pointer +1, tak sa posunie hneď na vedlejšiu časť v tej pamäti, čiže sem. Ale ak by ste mali integer, ktorý je veľký, nie je teda 1 byte, ale 4 bajty, a urobíte pointer +1, tak tým, že je to pointer na integer, tak on vie, že má skočiť až sem. Hej? Takže tak. Toto je ale také zložitejšie, to sa potom naučíte aj neskôr. Ale je dobré, aby ste to mali na pamäti. No dobre, takže potrebujeme pointeru povedať, že na čo ide ukazovať. V tomto prípade ide ukazovať na ten integer. A teraz si ten pointer musíme naplniť, teraz neukazuje nikam, a teraz už ukazuje na našu adresu. A môžeme si urobiť aj nejaké tie vpisy. Najskôr si môžeme vypísať hodnotu toho pointera, potom si ideme ten pointer dereferencovať a potom si vypíšem adresu, kde je ten pointer priamo uložený. Takže ja to rovno spustím a potom sa k tomu dostaneme. A ešte vám to aj tuto nakreslím. Takže vidíte, že hodnota pointera je vlastne to isté ako tá adresa tej premene. Teraz už do toho písať môžem. Takže takto. Toto je tá adresa, kde je tá premena uložená. A tak. Teraz si ten pointer nejak vytvoríme. Takto. A do ňoho sa nám vloží práve táto adresa. Hej. Takže toto si pomenujeme, že H, aby sme vedeli, že na čo sa dívame. A teda táto adresa, ktorá je vlastne adresa tej premennej H, sa nám vložila do toho pointera. Takže hodnota pointera H je adresa H. Hej, tu sme si to vlastne spravili na tom 16. riadku. A hodnota premennej, na ktorú pointer ukazuje, k nej sa dostaneme pomocou hviezdička PTH. Je to tá dereferencia a toto kompilátoru povie, že prosím ťa, daj mi premennú, ktorá sa nachádza na tejto adrese. Hej. Takže my tu máme túto adresu 7xffc4f a kompilátora sa spýtame, čo je na tejto adrese, tak on sa pozrie na tú adresu a na tej adrese sa nachádza tá 30. Potom sa nám teda aj tá 30 vypíše. No a posledná vec, že adresa, kde je ten pointer uložený, tak to je vlastne toto miesto. To je ten čierny box. A to je vlastne to je ten 0x7ffc4f a tu vlastne môžete vidieť, že je to pomerne rovnaké. Toto je C1 a C a toto je C1. Takže tak, oni sú pomerne blízko seba v tej pamäti. No a takýmto spôsobom sa teda vlastne viete dostať k tým pointom. Toto je teoretická časť a teraz si môžeme ukázať, čože ako sa tie pointere používajú. Takže si spravíme zo pár nejakých premenných, úplne jednoduchých. A máme tu integer a, ktorý sa rovná 1, integer b, ktorý sa rovná 2 a výsledok, ktorý sa rovná 0. Môžeme si spraviť funkciu. Funkcia sa bude volať súčet 1 a bude to funkcia, ktorá bude vrácať integer a bude vlastne vás počítavať dve premene. Môžeme si to vyprintiť takýmto spôsobom. Čo sa tuto vlastne stane je to, že zoberieme premenu A, zoberieme premenu B, vložíme to do funkcie a vypíšeme súčet. Úplne jednoducho. Ale čo keby to chceme urobiť vo voidovej funkcii? Si spravíme void, dáme si tam aj teda nejaký výsledok a
zavoláme a vypíšeme si tú funkciu. Takýmto spôsobom. Ale tu vidíme, že sa nám stalo to, že aj keď tu rátame výsledok sa rovná A plus B, tak tuto nemáme, že 1 plus 2 sa rovná 3, ako sme mali predtým, ale tu máme 1 plus 2 sa rovná 0. Je to kvôli tomu, že vlastne v tej funkcii sa síce tento výpočet vykoná, ale v momente, ako tá funkcia skončí, tieto premenné výsledok A a B z tej funkcie instantne zaniknú. No a potom, keď sa vrátime do menu z toho volania funkcie, tak sa berú do úvahy tieto hodnoty. Ale tomuto sa dá krásne vyhnúť použitím tých pointerov. Takže si to spravíme takto, urobíme si novú funkciu. Tá nová funkcia sa bude volať súčet 3 a tentokrát nebudeme posielať tej funkcii hodnotu premennej, ale priamo adresu, na ktorej tá premenná vyskytuje, kde je tá premenná uložená. A to urobíme cez tento ampersand. No a potom vnútri v tej funkcii, ale musíme pristúpiť cez tú hviezdičku, cez tú dereferenciu na to miesto, že kde je tá premenná uložená, k tej hodnote priamo. Takže hodnota na adrese toho výsledku sa bude rovnať A plus B. Takže tuto to máme. Sekundové. 3. A keby to teraz spustíme, tak nám to nebude fungovať. Lebo my ešte musíme poslať tú adresu tej funkcie. A tu urobíme pomocou ampersand. A ešte mi tam niečo chýba. Void, súčet 3, int, výsledok. Jasné. A ja som tam toto, ale mal som tam dať hviezdičku. Takže to spustiť a vidíme, že nám to funguje. Takže v tom prípade, ak by sme spravili možno, že aj takúto srandu, že dáme aj pointer na to Ačko, sem dáme teda adresu toho Ačka a tuto vnútri napríklad dáme, že hviezdička A sa rovní 5. Tak, keď to teraz spustíme, zase sa tomu niečo nepáči. Jasne. Teraz už pracujeme znova s premennou ako s pointerom, takže nemôžeme tam nechať to Ačko samotné, lebo tu by sme sčítavali adresu. Takže aj tam musíme dať túto referenciu, keďže chceme pracovať s tou hodnotou. A máme to. 5 plus 2 sa rovná 7. Takže aj keď tuto vstupuje do tej funkcie jednotka, teda tuto vstupuje do tej funkcie, keďže jednotka, my ju tu krásne vieme prepísať. Ak by sme v tom súčete 2 prepísali, že A sa rovná 5, tak tam sa stále nič nestane. Hej? Na to, že aby sa teda niečo stalo, aby sa tie zmeny propagovali ďalej, používame teda tie pointere. A to je asi teda všetko. Ďakujem za pozornosť, dúfam, že vám to pomohlo.